čo? A už to beží, hej, 1, 2, a musí tu byť hore kamera. A tu je hore kamera. A už tam, kde ma to? A teraz, napauzuješ? Čo? Ide. No je to neskutočný stres, momentálne sa nič nestíha, aspoň to tak ja vnímam. Koľko ľudí? No padne dneska určite rekord, vzhľadom na dobré počasie. Veď sme im všetko nachystali. Verím, že každý z vás dnes bude spokojný, hlavne s Traťou a v prvom rade sám so sebou. Takže nervozita vidím, že je tu už príliš vysoká na to, aby sme mohli ísť na štart. Prajem rýchle a ľahké nohy. Vychutnajte si to, nepreceňujte svoje síly, aby sme zbytočne tu nemuseli nikoho zachraňovať. Dnes je deň oslavy behu, aby ste si to vychutnali sami za seba a tým pádom dávam ešte záverečné slovo pánovi primátorovi, aby odštartoval. 3, 2, 1, start! Máme tu silné duo. Takže každý ešte z vás si môže v tejto chvíli zakúpiť tombolové lístky, ktoré sa predávajú po mojej pravici. A keď sme vylosovali čísielko klubu, ktoré pred vašim šťastím a samozrejme k tomu aj knižočka Extrémne lyžovanie. Verím, že vo vašom veku už nebudete. Aby ste nepokúšali
vyšali tieto oblúky, ale povedzte nám ešte pár slov. No ďakujem pekne. Ako sa to robí, že sa vyhráva takto tombola? Treba dobre bežať. Áno, o tom to je. Pripraveným šťastie praje, čest vášmu veku, čest vášmu šťastiu a... No na bedni... Čakáme vás na bedni? Áno, ja som si myslím, vás ste nepomýlili výsledky. Takže verím, že sa vidíme aj na stupni víťazov a veľký potlesk pre túto sympatickú pani s krásnym úsmevom. A ja ju chcem poslať do hrobu. Tak, že knižka Extrémne lyžovanie v Tatrách jej prinesie veľa inšpirácie do ďalších rokov. V prvom rade na zdravie všetkých pretekárov, ktorí dnešný beh absolvovali v plnom zdraví, šťastný a nech vám to vydrží aj do ďalších rokov tak, aby sme sa tu mohli spoločne stretnúť aj na ďalšom ročníku. Takže na vaše zdravie a samozrejme na čest a na vďaku sponzorov, ktorí toto podujatie podporujú a organizátorov, ktorí ho organizujú. A Red Bull letí dole hrdlom v tejto chvíli. Kde ešte neleteli? Tam už mali, tam nemali. Tejto dostávaš tú loptu. Takže správne vychovaní a tí, ktorí sú správne vychovaní, tých treba oceniť. Ďakujeme hlavne účastníkom, že spoločne zlomili traťový rekord. Výsledky si môžete stiahnuť na stránke www.sportovci.sk a samozrejme aj neskôr na www.altanklub.eu.